Týmto jemným zvukom privolávam tvoju dušu. Si tu a teraz. Zhlboka sa nadýchni a výdychom vypusti zo seba všetko napätie. Hlboko sa nadýchni a s výdychom sa zbav všetkej bolesti. A zbav sa všetkého, čo nie je láska. Uveleb sa pohodlne a započúvaj sa do ďalšej rozprávky. Všade okolo teba je už kľud, pokoj. Tak môžeš uvoľniť celé svoje telo od temena hlavy, pomaličky cez tvár. Uvoľňuje sa celá chrbtica, plecia. Jemnúčko ti brnia ruky. Krásne sa ti ohriali dlane. Polož ich tam, kde ti to je príjemné. Uprav ešte svoju polohu. Dovol, aby sa úplne uvoľnila hruď. Dýcháš pomalšie, hlbšie. Uvoľňujú sa kosti, svaly, čistia sa ti cievy. Celé tvoje telo sa regeneruje. Ty sa pomaličky spájaš so svojím podvedomím. Dnes sa ti odhalia zákutia, ktoré ešte nepoznáš. Pozoruj, ako ti podvedomie odpovedá. Čo potrebujem zmeniť v svojom živote? Ktorá myšlienka mi chodí neustále hlavou dnes, včera, predvčerom? V ktorej časti svojho tela cítiš napätie? Ako je na tom tvoje zdravie? Ako si na tom s medziľudskými vzťahmi? Aký je tvoj vzťah k peniazom? Po čom veľmi túžiš? Prečo potom túžiš? Aký je tvoj zámer? Čo chceš dosiahnuť? Prečo ešte nežiješ život, po ktorom túžiš? Obmedzuje ťa niečo? Čoho sa bojíš?
Len pozoruj, ako ti podvedomie odpovedá. Aký jeden krok vieš urobiť dnes k svojmu cieľu? Aký jeden krok urobíš, aby si napravila medziľudské vzťahy? Pozoruj, ako tvoje telo reaguje. Cítiš kľud, pokoj, príjemné teplo? Alebo niektoré časti tvojho tela sa napínajú, chladnú? Zostaň v pokoji a kľude. Dôveruj tej vyššej sile, ktorá stvorila svet. Prestaň bojovať a uvedom si, čo je pre teba v tomto momente najdôležitejšie. Cítiš vďaku, že môžeš dýchať? Preciťuješ vďaku, že máš strechu nad hlavou? Páči sa ti, že ti slniečko ohrieva tvár? Vidíš, už sa ti kútiky úst nadvihli do mierneho úsmevu. Tak si prej niečo nádherné, niečo prekrásne, niečo výnimočné, niečo úžasné dneska. Ale praj si niečo úplne nové. Neobjednávaj si napríklad tie isté šaty z internetu 17. krát. Praj si niečo originálne. Pozoruj, ako sa tvoje prianie plní. A precíť vďaku. Celé tvoje telo sa zregenerovalo. Duša sa upokojila. A ty si našla úplne novú studničku pre novú energiu. Týchto niekoľko minút možno zmenilo celý tvoj život. Tvoje podvedomie ti bude odpovedať ešte aspoň 3 dni, tak sa neprekvap, keď prídu nečakané myšlienky. Ale teraz už pomaločky sa vráť naspäť. Jemnúčko pohyb prstami na nohách. Natiahni sa, zazývaj si. A teraz už jemnúčko si pošúchaj dlane úplne do horúca. Liečivými dlaňami si prikry oči, požehnaj svojim očiam. Pohľadkaj si hlavu, požehnaj mozgu, ušiam, štítnej žľaze, srdiečku. A s úsmevom otvor oči. Čaká ťa odkaz. Dnešný odkaz je ukrytý v zelenej kvetinke. Práve ho vyťahujem. A je na tom napísané: jedno slovo. Synergizuj. Synergizuj. Stephen Covey napísal jednu knihu
7 krokov od výnimočnosti k originalite. A synergizuj je pravdepodobne asi ako 6. A znamená to toto. Keď dáš 4 plus 4 je 8. Ale keď vymeníš plus za násobok, 4 krát 4 je 16. Takže synergizuj vo veľmi stručnom výklade znamená znásob všetky sily, všetky prostriedky, čo máš. A ja ti k tomu prajem veľa sily a energie. A vidíme sa, počujeme sa zajtra. Ahoj.